No, dneska ideme dať ďalší diel z náhodných filtroch. Ideme na to. Toto je prvý filter pokračovania. No, ja to vyklikám asi. No, ideme na ďalší filter. No, idem skúsiť ďalší náhodný short. Oj, tak to mi moc nevyšlo. Musím čo? To sa nedá. Idem si vyskúšať nový náhodný filter. To je Pokémon filter, to som vždycky chcel. Toto chcem. Ja nechcem. Tak získal som toto. Neviem, či to je dobrá karta. No, OK. Idem na ďalší balíček. Klikám. No. Neviem. Tancuje mucha. Tancuje mucha. Tancuje mucha. Pa. Koniec šortu. Dúfam, že sa vám tento show ľúbil. Pokiaľ tak dávajte lajky a komentáre. Zatiaľ čus.